A to už povedal som svoj názor, ja som na všetko. Názor? Na všetko som. Ja prvým prioritám som, prestal sa na mnou som, tvojom svetlom som. To prvým prioritám som. Ďalej som. Tento svetlom som. Potom nenakústili som. Druhým svetlom som, Lucinom som. Čo na Lucinom som povedal len som? Naral som, prsom som. Trošku tebákom som, trošku. Ináč, dobré. A čo si hlavne hovoril predtým som? Predtým som? Si vykoplan, čo som? Čo som? Že vykoplan som, zubal som. Submal som? Kde som povedal? Áno, lebo ináč pokúsal som na Carson. Ale však fakt vážne. Lucia, keď je fačka, tak musí mať venku zuby. Ja vím, že sa to hanbí, ale ona má umelé. Dobre. Má ich umelé, fakt. Pýtal som sa, to je 4-krát. Kebyže raz, nepoviem. Ale 4-krát. To už fakt nemôže byť najbaný. Pomysl. Ona sa umelé.